dobre, we good. I must go, my people need me. Hey, maar there's a star, man. Dobre chlapci, môžeme. Matejko, idem naspäť. To ti to bude, mi to keď som zastal proste. Neviem to čo je. O, to je bugnuté. Počkaj, nájdem ukážem, jak to ide robiť. Čekuj to. Už je to vibe chalani, ale čekujte, jak sa robí. Hop, čip, hop. Opa! Hop, čip, čip, ja. To prosím, že? To je. Nevadí, prepáč, moja chyba. Tam ja som to aktivoval. Nie je to tvoja chyba. Ach joj. Ja ešte to pesám. Jo, zabolo začína. Ja by som mal mať všetko. Au, au, au. Ja dorábam akurát pre posledný. Au. A idem na posledný. Koľko ich je? 5. 4. Jo, vidím ešte jeden. Parada. Nie, že by si ty švetr skejtoval. Bohužiaľ. Vieš, aká celkem zlamčovať na tretie poschodie, to je v pohode. No ale to nám dotiaľ dosť na piču. Bude úplne na piči. A to je akože úplne na piču. Tak to ti ako, čo rád robíš? No rád sa viem odpaliť na tretie poschodie. No to jedno takto na bok. To už funguje normálne. Bye bye. Wow! Wow. Poďte so mnou chani, poďte so mnou aby vás tu len. Počkaj, toto je to normálne. Dobre. Poďme na to. Adamko asi jablčku jebe. Adam zase Asomrama. Nás tu jebu do ryti, Matúš. Užívaj. Adamko! Tatisko, papu som sa kúšia. Dobre, mám to. Kámo. Ja som kar. No tak. Prečo máme imminent explosion? Mám to. Mám to. Kill som to. Jaj, to si ty. Môj bože. Mechanik. Ba. Ja som sa podľapol. Ja som sa podľapol. Jo. Opa! Dobre chalani. Fake it again. Dobre, vyšťatý, dal som si mliečko, som ready. Mliečko. Vyšťatý! Vyšťaný som chalani, všetko je ready. Vysel som sa, vyšťal som sa a potom som išiel na záchod. Máte, bolo to fakt! To už zvykuje, Ani na toto neakantujme moc dlho. Ja ešte počítam ten čas, čo sme mali. Kamo, toto je, že moc dlho? Ja som za to nikdy ja som nikdy neodišiel. Never left. Máte to bol staknutý proste od 2022, 3, 4 vlastne. Chalani, Kámo, dám takéto... Kdež ty?! Kde som, hore som? On sa dvíha proste hore. To bol ešte hore? No, jejo. Húra, no, poď do piče. A nie ty! Tomáš! Dobre, ostaň tam, ostaň tam! Idem! Ostaň tam! Dobre teda, no. Nie, Tomáš, choď tam za Maťa pomôcť mu. Ja to nám Aha, v pohode. vidíš, on ťa tam nechce, kokot tupý. Nechce nikto nikde, ja to vypnem a budem spokojný všetci. Little gay boy. No, ja čo tu mám v piči? Tomáš, čo to máš za exotiku, aký tu? A sweet business. Ty si frajer. Sweet business? Ty si absolútny. Ty si titánov. On je John Titan. Áno. Nie, on je John... Titánov normálne. Preto som tu, ale som... Dobre, musíme zhore. Začal to poď. Poď! 2, 1. Beraj! Dobre, tak som už s Kristianom. Tomáš, hlavne som... Tomáša samého nemá. Ja už som tu, ja to tu tankujem, ja to tu hlídam, chalani, pohoda.
Kamo, toto sa mi vôbec nepáči, že tým ďalej ideme, tým väčší stres mám, keď to robím. A nie, poď. Ja mám, no áno, ale tiež, To tým sám ďalej ideme, pochopil. tým väčší steak je na to. Ideme hore? Ľudí na lounge, poďme na to. Opa. Jo, ideme, ja, Sekundu. Poďme, hop, kip! Áno, som, a my? to máš čo dobiče. No chalani, nie to je lepšie, keď to nerobíme toto 4 hodiny. Fakt? Nie, vieš čo, ty som Kamo, legit over. zase Kamo, pojebaná ja by vec padla. Kamo, ja by som to dal, ja by som... padla. Oh, Adept Astia Dejection mi padla. O môj bože! Akože adept. Ja Nie. je vláde padla, dobre. Nie Adept, ale no, border, Jaj. Red Border, pardon. Je Red Border, Kamo, Reconstruction a Warpal Weapon. Čo? Čo to je? To si Godro, Trace Rifle. Astia Jack... Je Ja, tak nic, tak. Pardon, prepáčte, to bol som šťastný. Bol som šťastný. Maťo, bohužiaľ, unlucky. Maťo, prvý mistake, bol si šťastný v rejde, we don't do that here. A tak, we don't do that. Tak počkej. Ideme ďalej. Daj hore. Je dole, To je ten jumping. Keď nie je dole, tak hore. Je však do riti ideme vlastne. Yes. Starký Holdford. Starkýho venček. Starkýho venček. Venček. Čoko hviezdička. Kde sú zdroje? Tu je light. Chalani, my teraz robíme Rúty by sa dali povedať. Ty si mi to znegoval, ty retard. Unlucky. Si normálne... Unlucky though. Nie si zaujímavý na to. Ja som otravný. Nehehehe. Oj. O môj bože, chalani. Chalani, The shit. Ono to bolo vlastne, jaká planéta svietí na jednej strane, takú máme streliť na druhej strane, alebo také čosi, nie? Vy si poviete, ktoré treba si. Yep. nebudeš stretť planety, ty budeš prenášať tieto ty chujovky. Počkaj, starý s gravitou len to by mal byť schopný aspirovať, nie? A to, že to poaspiruje. Tu je, počujte cháni, ja mám, že čo idem hrať za build. Div bitch. Ideálne niečo. Pretože, počuj ma ty srač. Ne. Môže mi sa... A že ti potrebujete tú Divinity reálne, že či ju tak, že ju strašne No chcete. uvidím, Ja ju chcem proste. Uvidíme, aká bude DPS fáza. Dobre, a jak to teda bolo? Ono, takto. Ja My, nechcem tú Divinity, ja chcem tú bitch. môžem takto? Môžem iba... Guardian. A tu staň, prosím ťa, ukludni sa a povedz mi, čo chceš vedieť. Chceš dostať repertuál? Ja si to chcem povedať sám. Môžem niečo povedať? Môžeš. No, Poď. hej. Áno. No a ja napríklad budem mať dve čierne a jednu bielu, tak ja poviem napríklad Matušovi tú bielu, Áno. poviem, že je to tu vzadu, on mi Áno. povie, ktoré, ja ju zoberem, Áno. on mi povie svoju a ja ju tam donesiem. Áno. A that's it. That's it. A potrebujem proste dostať, aby boli všade IQ-nové toto. Jo, equal race, chápeš, proste we don't do that, we don't do that, shit, we don't like black and white shit, black and white. Ak ty idete, necháme skúsiť tohto. Víta na nášho. Švarca. Dobre. Ja idem Takže Kristianko s Maťkom a už mám. Nie, dobre.
Ready, cháni, ready. Dobre, Adamko. Táto kde to. Máte trošku? Ja mám... OK, ja mám tuto. No ale Dobre, poďme. ja to zaraz neurobím. No asi nie. Takže reset? Asi hej. Prečo? Lebo ja som Máte nemal fabulu. prvý Graviton Lens a mňa dojebal typek. Maťo, fabulu! Kto sa ozval? Kto to povedal? Toto, Ja. že... Takže, hej? Prečo to ne... Ja taký, že prečo to nerobíme? A keď sme, že lebo Maťo to fabulol. Pomoc! Kamo, ja neviem, čo sa deje. Ja ich ale nemôžem kliknúť, sorry, ale proste moment z toho mám. Dobre, idem na chvíľu. Prežije. Kto fumbluje sa zabiť? God, you can't even manage this shit, man. Ten Philip Detroit. Ja len to na Defeated 2. Opa. Hej, Aj, tam aj. fakt už máme slabý, ty Chalani, Už idem chalani. Čaute. Ahoj. Najlepšie odchádza, fakt. sa ozvala. Ja som taký, že to není. Neviem, prečo som zabudol, čo to tu existuje. Pohode. Dobrú noc, čaute. Že vlastne existujú iní ľudia ako ja, chalani, sorry. Aj poď. Tú dobrú náladu dlho nevydrží. No a počkaj. Chalani, a viete prečo sa to deje? Viete prečo sa to deje? Lebo ty a Matúš o mne si myslíte, že nie som tak dobrý ako vy. Pochybujete o mne. Čo používa za special strach? Pochybovači. Mám Graviton Lens a jak neviem, čo je Special. special. Ale... No veď, the call. Vy o mne pochybujete. Taký čo požiada special start, Graviton Lens. Yes. Let's go, mačo! Let's go! Cháni, ale Tomáš má problém. No ja viem, ale Adam, nechaj ma, ja som šťastný. My sme to prvýkrát dali dobre. Shut the fuck up. V strede planety sú nejaké iné. Marpo, boru to čo je chalani? Ja pierdole cháni, ja Chalani, Ty chalani, čak to sú iné planety! Nebolo sa vedia! chalani, však iné planety, halo. Poďme na to. Počkaj, ja nie som. Že ostal sa tam. Chalani, to sa proste... Máte to video, bude mať 10 FPS, ale pôjde to. Poďte, ja tam nejaké framey dorobím. Potrebujem iba to audio, ja vlastne iba nahrám znova ten gameplay sám. A za všetkých 6, naraz. Matúš bude sa napojí kamonome, jak stále pán Komet, 10 čipov z hlavy. Počujem ma, Matúš, ty musíš spraviť zostrih na každej notých, čo tu padne normálne. Po mecáčikovi ideme na to chalani. Cháni, fakt, to trojte, to To neboli dve náhodou idiot? Počuj, pán Atlier. Počuj, vieš čo, dobre, lutuj si Adam, alebo jeho rady sú nad vládou. A my musíme tam doniesť tie planety. A tam doniesť matching planety. Ja... Zabudol som, že... Vieš, Adam, Adam, Atlier tu niečo hovorí. Dobre, Shadow Shot bude asi lepšia. Toto štartol. Asi ja. No, ja nemám veci. A farmíš, to dáme. No, Dobre. hej, my nafarmím. Hej. Máme reset, rýchly? Či? O, tak nafarmím, tak generuj tam náboje, bitch. Šup, šup, ak tam neuvidím. O, aha, veľké, dobre, hej, nafarmím. Nemá za to. Piče, čo trefuješ? Čau. Co stresuješ? Nerozživič ma, máme rozťahám to. Kole tu bloky, tam brakom, tak som zdržal normálne firing pin a potom to nabehne Tomáš, ty kúpim pre teba. Zajímavé, keď tam vidíš tam niekoho strieľať, tak proti ho nenabehneš, jak jebnutý, nie? Reálne, budem musieť linear fusion rifle hrať, lebo ty kokot, tu sú, kamo, Red King tu je za mnou hrať, ty kokot, reálne, kamo. Divadelnú hru to nabehajú, kamo,
piči, muzikálku hrajú, ty kokot. We are come go. Vzdal. Kristián, Chalani, ale... Čo mám robiť, Matúš? What should I do? Ja mám power, že povedz sa, 2015. čo používaš na tej piesni, povedz. No veď čak... Edge Transit, okej. A aktivuješ si tento bait and switch? Prokuješ bait and switch? Jasne. Vieš čo robí bait and switch? Ja som retardovaný. Okej. Začneš Matejko, strieľať, čo robí bait and switch? začneš strieľať s inou zbraňou. S Nie? obidvoma? Áno, presne to si to povedal. Yes. Dobre, chalani. Idem sa vyšťať. Idem uložiť brata chalani. Idem do piča. Neboja. Mašinko, prepáč, vieš, aj ma ten máš o hlavu, že... Fuj! Fuj, ty kokos! Jebe, čo si zrobil teraz? Čo? Čo ty si karty, koko? Jebe, to čo si Proste, zrobil? ticho a zraz iba... Vašinko. To je taký, že nie? Že Kristo pôjde u sa brata, nie? Aj bože. Silhueta Kristiana po dverách. Vašinko, nekrič, koko. Nebude to bolieť. Chalani, vy to potrebujete ako polar shit, mi to kamo je unga bunga, kamo. A to máš prosím ťa, a oni zabudli zmeniť stupenstvo tých planet, lebo proste potrebujeme to vymeniť. A to meníme Neptún s Marsom do piče. Maťo, Kepler z K52, nezabudni, a meníme pozície 180 stupňov rotácia, kamo, solidné. Čau. Smer veľký most! Berem bielu. Berem bielu. Nie, dobre, boli kokos. Máte sa dusia na nejakom kokote. Dobre čiernu. A oni, ja nevidím, ja nemám buff, nikto mi to beral. Už je to jedno. Veľký most. Super veľký most, ty koko. Na umenie solidné, ty koko. Ja powiem tak, koko. Toto si nenatáčal také Jasné, že to má. Ja som Kamo, Kristiano, ja zomrem pri tom editovaní. Ja zomrem pri tom. Kamo, Kristian, ty znamená komediko. Kamo, ja ti vraj, ty... Čo ti jebe, ti Ale pozri sa, je to na umenie solidné, smer veľký most. Dobre, ty kokos. To si nebola...
Kiko, tuto, tam vzadu. Ešte ja nemám mŕtvého, vieš čo, atakujem stále. Tam to máš, prvá. Finish him off. Ok. Lomuje. Aj, sorry, Kepler 4, ideme tam. Moving in. Kepler 4. Darka, oni stred. Nie, najprv light ide, nie? Nie, Dark. Svity na čiernu. Smeti na tmavú. Ty go na tú druhú stranu prvý. Ja som mohol dať nič. Dobre. Dobre. A ja mám deterministý chaos, cháďal, lebo 3 DPS hovorím. Aj, toto je ten rán. Kámo, ty predo mnou! Kliknem ho. Meníme. Tak 4. 44. Minúta 4. Minútu pred slide. 6:45 ako na zavolání. Tretia vesta, ja sa idem odjebať. Chalani, krásna vec. Musím to zakončiť, chalani, dneska je mi ľúto. Ale máme checkpoint. Tak. No dobre, tak poďme ku Taťutovi. Jo, poďme ku checkpointu. Checkpoint. Alebo chalani, dáme jeden rané z reka. Aj. By sa mi to nedalo.
Ja, Glimmer farmy. Chalani, this is insane Glimmer Farm. Let's get... No. Glimmer farm, it is economy. Berte to tak, aspoň farmíme aspoň ten Transcendent. No vlastne hej, ja to preto robím. Keď si Adam stiažoval, tak som to urobil. Ja to pre teba robím. Ďakujem Masko. I got your back. Nerobím. Dobre, mám milu verte, prosím. Strieľam. Kamo, ja nevidím nič, kamo, nevidím. To je blindnutý som po mne strajú century, oni kamo. On má fokus na Maka, furt. Ale nie, pohode. Hej, tak po ňom ide. Áno, kto svieti na fialovo, tak po ňom ide. Biela. No však hej. Nebola to biela. Bola to biela, keď si ťa nabil. Viete, on No, nabil. je Ale to vieš, biela? ale s tým sme mali myslím aj my problém, že on niekedy Tá na bugol? piču svieti, nie? Viem, že ten prvý zablesk je vždycky správny, ale ten druhý sa môže bugnúť. Jak on mohol dať väčší damage jak normálne som flabbergasted z toho. Bolo to Thunder Crash, kamo. Kamo nie, že dať viac, ale o 1 000 000. Vieš, že je to zle, keď kopíruješ build starého. Stary, to ani nemá kill pizza! Ne. Dobre, poviem. Možno, že aj vieš, treba optimálny DPS, treba pick-upu ten Izana Gisberden, hodhead a ide na to. Je na bielo. Dobre, to máš choď už na set. Dobre, už. A nehore zase. Aj.